Dobre. Bomba. Máme skočiť, ale... Čím som starší, tým to ide rýchlejšie, pretože rok prešiel a ja som pred rokom takto presne tuto uzatváral Rally Radosti. No koľko je tam? Alebo čo sa stalo? 20208 je v dvoch kasičkách. No presne na tomto mieste otváram štvrtý ročník vlogový Rally Radosti, kde očakávam, že bude opäť lepší, opäť väčší, opäť s veľmi zaujímavým autom, tým to nejdem ja, ale to tu čaká vlastne na svoju majiteľku a ide s nami na Rally Radosti. Naša dvojica je tam vzadu, je to X3M, ktorou pôjdem ja a tento rok sa stará RDM Garage o čistotu aut na zastávkach, respektíve v Košiciach budeme umývať večer auta. Chalani idú modrým R-kovým Arteon 320 koňovým, výborne krásne zapadne do kolóny. X3M Cup Competition 510 koňová, veľmi príjemné vozenie. Poďme do Trnavy a užite si atmosféru Rally Radosti, čo je za mňa stále najlepšia automobilová akcia na Slovensku a tento rok pomôžeme všetkým deťom, ktoré majú srdcovo-cievné choroby, problémy, tak všetky peňažky idú im. Poďte spolu so mnou do najlepšej kolóny na Slovensku. Ďakujem, užite si autička. Musím povedať, že každý rok je vždy na tomto námestí v Trnave čoraz viac ľudí, vždy tá akcia má vyšší level a verím tomu, že každý rok sa nám zatiaľ podarilo nazbierať čoraz viac a viac peňažkov. Tá najdôležitejšia časť je, skúsim prejsť stadiaľ to, toto. Máme ešte ďalší. Čau. Tie autá sú stále to pekné, čo sa máte prísť pozrieť. A potom samozrejme tá najkrajšia časť, ktorá je, môžete prispieť aj pri pozeraní tohto vlogu. Môžete prispieť, keď si kliknete dole na link. Prípadne zobrazím vám takýto IBAN, to si asi neodpíšete. Ale dôležitejšie, môžete poslať SMS-ku. A tým, že ste prispeli, každý z vás je takýto jazdec na Rally Radosti. Pozrite sa na takú veľkú ľudí. A keď toto pozeraš, tak to prosím, aby si samozrejme hodil. A potom ďalšie šiltovky vám ponúkneme v Košiciach. To živím ja. Pri prijazde, alebo zajtra. Čo týka zostavy, tak tento rok tu máme krásny Black Series, Huracány, Ferrari, McLaren, klasické GTR, ktoré robia krásnu show, množstvo Audin, máme tu dokonca aj peknú Ameriku, ktorá je taká F-150, Mustangy a ešte aj Mach, čiže každý si vyberie, každá národnosť, všetci sú vítani na Rally Radosti. Sme v Banskej Bystrici, kde sme dorazili presne podľa plánu, ukážeme si pár aut, ktoré tu máme vôbec a som poprvýkrát a ja idem za jedným takým veľmi špeciálnym, asi vás to prekvapí. Ahoj, teší ma chlapi. Prvýkrát máme na rally nejaké elektrické auto, jazdí s ním Filip Kadlečík a máme tu Škodu Enyaq IVRS. Mne zaujíma, koľkokrát si to už nabíjal? Zatiaľ dnes? Hej. Ešte vôbec? Čo si, ja teraz pôjdem nabíjať. Teraz? Koľko teraz? Teraz mám na dojazd 110 km. Čo mi do Košic nevydá. Nedá. Ale keď pôjdem túto kúsok do Európy, tak za chvíľku som ready. Takže... Ale kým ste vy všetci tankovali, vaše nenažrané autá, keby tam bola nabíjačka, tak ja som úplne safe. Ale aké lebo, že tam je nabíjačka? Mám Favka Tekovské, neviem, robte s tým niečo, preboha, prečo tam kurva nie nabíjačka? Presne. A stíham bez problémov. Akože... má to napísanú 160 maximálku a išiel som 186. Akože čo som pozeral? A 130 stále jazdí. Nie, tak ale s tým autom sa treba niekedy pohnúť v tej kolóne. Je to spojca ani s prievodom, takže to zasa je všetko v poriadku, hej. A už ti tu niekto hovoril, že máš turovať alebo niečo také? Hovoria mi to všetci. A toto by som chcel počuť, keby si tak potúroval. Tak hovorím tu. Nemám čo iné na to povedať. Toto bola asi najväčšia zaujímavosť tejto kolóny, čo sa týka nových iných aut. Máme tu tento rok napríklad, tu je Rolls Royce, krásny Performante Huracán.
tuto v takom oranžovom podaní. Extrémne pekné autíčko. Ďalší Huracán máme u nás. Čau. Ale... Hneď som tu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Nissanov GTR. Čo je v podstate asi najhlučnejšia kolona na Slovensku. Neviem si predstaviť, že by bol niekde väčší hluk. Black Series sme si už ukazovali. Hľadám stále ešte náš Arteon R-kový. Jak sa ide v Arteone? Ako v R-kovom golfe, len je to väčšie. Ale super, stíham akože bez problémov. Pohodlné? Je to pohodlné. Chémia sama? Chémia je zagurtňovaná, takže... Bude stačiť tej chémie na tie auta? Ale určite nebudeme riediť, dobre bude. Vyne si hačaj, aha. A polož ho, kľúčik polož, hozi kam tam iba. Pravú nohu slaž brzdu. No tak ty si práve si onal. Tak, no. A počkaj, iba tu niečo stlačím. Tento rok máme novinku, v Košiciach umývame autá, ktoré vlastne budú chcieť majitelia mať ráno fresh. Skúsime s tým robiť, čo sa bude dať, keďže máme cez 30 aut v kolone. Hlavne museli sme si rýchlo vymyslieť systém, ako spoznať, kde ktoré auto parkuje, zaparkovať ho naspäť, nepomiešať kľúčiky. Až teraz si uvedomujem, čo sme si na seba našili, keď som na toto kývol. Nevadí. Máme prvé. Je sobota 9:30. Dnes sa začína Rally Radosti v Košiciach. Ja mám však s Veronikou bohužiaľ iný program a vrátime sa až do Žiliny. Ďakujem Bohu, pardon. Ideme na svadbu do Senca, potom z toho Senca ideme naspäť do Žiliny. O jednej začína obrat a 13:40 mám príchod. Prezliekanie na pumpe je paráda. Sú máš na pluse? To sa aj teraz zaveríš? Vražek, ja som z toho, ne? Jebne. No počkaj na takto. Dobre. Stihli sme? To stihol. Ale pekno si. Na to, že sa v aute za jazdy prezliekala, dobre. Som prezlečený, som posvadbovaný, nachádzate sa v Žiline. Koľko typuješ, že bude tento rok vyzbieraný? No, dúfam, že 50 tisíc. Ja si pamätám, ak si mi minulý rok volal, že tam bolo v tých vokasičkách cez 20. A tento rok sú 4 vokasi, som dobre pochopil. 3 sme dali, lebo to je jednu, máme schovanú, ale asi ju vyťahneme dneska. Naplňa sa. Jasno. Tam je dôkaz. 50 tisíc je cieľ. Celé zbier, to dúfam, že ja. Tak to je hlavný cieľ. A teším ma, že uvidíte túto akciu, Peťo. Ďakujem. Toto je vlastne hlavná sila, ktorá to dáva celé. Keby nebolo kalanov, tak rally není, neboj sa. No tak to je jasné, ale tak vieš, ty si mal jediný gule také, čo spraví na Slovensku. Díky, idem behať.
Čau. Čaute. Tak si to videli, počuli. Každý si tu nájde svoje. Mnoho aut je, alebo tak poviem, že niektoré autá sú otvorené, niektoré autá si môžete poturovať. Ja som momentálne s X3. Musím povedať, že som milo prekvapený, ako zaujalo v podstate ľudí tuto. Som strašne rád. Toto už je štvrtý ročník, ktorý sa tu nachádzame, hej? Že tu niektorých z vás vidím. Normálne, že druhýkrát, tretíkrát. Ja si niektoré tváre pamätám, niektoré síce nie, ale je toto najkrajšie, keď príjete ku mne a poviete, že ste tu boli minulý rok, rok predtým a prispali ste a prišli ste sa opäť pozrieť. Vždycky je tá kolona iná. Užite si, že môžem. Musím povedať, že náš prvý budíček bol dnes o 5 ráno a bol to pekný šok. Výsledkom, alebo prečo sa to stalo, bolo, že vraj nejaká pamäť začala v kuchyni dymiť. Dobré ránko. Dobré ránko. Sky, park, sky. Tieto duffel bagy vyrábajú, že tam presne sadnú. No. Dá sa s ním chodiť na výlety? Dá. Pozri sa. Ešte aj tento veľký, ktorý je do Bentley vyrobený, sa pasuje. Pozri sa. Ale nič viac. Lepšie sadnú tam na náprava, jde. Nič viac. Ale obmedzený počet topánok, hej, teda na výlety. Ako v tomto je Erosmička oveľa väčšia. Áno, Eros má väčšiu. Tam sa oveľa viac. Toto sa mi páči, pozri sa. Áno, to je také plato, veľa. Také dôchodcovi, oné, prekývali televízor. Lebo božka, veš, že? Nachádzame sa pred poslednou zastávkou, ktorá nás čaká v Seredi. Je to prvýkrát, čo skončíme v tejto krásnej obci, krásnom meste. Potom si predstavíme BMW X3 M. Je to super na okresky, super na diaľnice, 510 koní, extrémny výkon, krásny zvuk. Nie je to všetké veľké, dáte o to, čo chcete. 4-krát som to tankoval tento víkend a vie si to vypýtať svoje. Ale aj vám to svoj dá. Čiže... Dobre, musím tento rok aj k policajtom povedať. Opäť tu máme skvelý tím a opäť sú to tí najzabavnejší a najlepší policajti, ktorí sme mohli vychytať. Dvojica, ktorá tu s nami je, už je spolu s nami po štvrtý rok. Ďalšiu dvojicu tu máme novú, čiže máme dvoch motorkárov, dvoch ľudí, ktorí vlastne sedia v autách. Bieli super. A Tuareg, je to kvôli tomu, aby tá kolona sa vedela bezpečne presúvať a proste tak v celku prídete na peknú charitatívnu akciu. Ďakujem vám, chalani, že ste s nami. Popíči robota. The dash is digi, the schedule busy. My head in a hoodie, my shorty a goodie. My cousins are crazy, my cousins like boogie. Life is amazing, it is what it should be. Been here for 10, but I feel like a rookie. I tell her look up, cause it's snowing in tussies. Booked for 3 years, man, you can't even book me. It's me and lil baby, the going crazy. Weezy producer, then Weezy a baby. 35 763 eur aj 62 centov. To je suma, ktorá bola v tých kasičkách v hotovosti, ktorá sa vyzbierala behom piatku, soboty a nedele, čo je o 15 000 eur viac ako minulý rok. K tomu teraz aktuálne v tomto čase ešte čakáme, čo dobehne na transparentnom účte a čo v SMS-kách. Myslím si, že tento rok cez 50 000 eur by to na tej rally radosti mohlo byť a je to suma, ktorá už vie fakt pomôcť. Normálne som mega rád, mega šťastný a to vás tak pekne motivuje aj chalanov, aby to v podstate robili ďalej. 100% tejto zbierky ide pre detičky, ktoré majú srdcovo cievne ochorenia. Verím, že aspoň toto pomôže nejako niekomu fakt, že mať
lepší život. Toto bol môj spoločník BMW X3M, teraz si zaslúži svoju chvíľku slávy. Je to 510 koňový pofaceliftový model, ktorý má vpredu motor, ktorý bol pekne upgradenutý a dostal nejaké vylepšenia z M3, respektíve M4. Má väčší krútiací moment, 650 Nm. Výkon zostal síce rovnaký, ale dostal modernejšie komponenty. Tým pádom v podstate toto auto dokáže momentálne prejsť alebo vyštartovať z 0 na 100 za 3,8 sekundy. Toto tu za mnou je najnápadnejšie auto s najväčším výkonom, ktoré si môžete aktuálne kúpiť. Je to asi najtvrdšie, respektíve tie M-kové SUV-čka sú najtvrdšie SUV-čka na planete. Na druhú stranu asi najpresnejšie ovládateľné, respektíve môžu sa podľa mňa deliť kľudne z Porsche o to, čo sa lepšie ovláda. Veľmi decentný look, ten facelift poznáte na prvý pohľad, vpredu trošku uši svetlomety, vzadu trošku také vystúpenejšie, vo vnútri oveľa modernejší interiér. Je to veľmi podarený facelift, ktorý sa podaril BMW, a keď neznášate veľké ladvinky, tak toto je niečo, čo vám bude ešte určite oku lahodiace. Tá X3 teda takom v tej polovici svojej životnosti, táto generácia. Tie ladvinky sú iba, myslím si, že minimum vôbec nejakého priestoru zaberajú na tej prvnej maske oproti tým novým. Dosť dobre. Sme na takej polnej cestičke, by som povedal, ale úprimne revírom tohto auta bude skôr klasická cesta. Kokos, ale... Dobre to ide, je tu. No dobre, poďme. Kokos. To máte sa teda ani neuvedomujete. Ako viete páliť bomby, so spotrebou som sa ustavil niekde na 15,5. Je to taká diaľničná spotreba, občas nejakým zrýchlením. Mne jediné, čo by asi prekážalo na tej X3, je tá tvrdosť. Ona je neskutočne tuhá. Ale nesmierne rýchla. Poďme, chýba to auto. Jediné, čo už dostalo asi do brzd dobré bomby, pretože až v trase s interiérom, keď začínam takto brzdiť. Ďakujem za sledovanie tohto vlogu, ďakujem za každý odber. Dáme si do takého civilného režimu trošku to auto. Ďakujem, že ste s nami. Spolu sme rádi radosti. Krásny deň.